Predstavujeme vám záhradníctvo Limbach. Komerčnú nehnuteľnosť, v ktorej sa spája dlhoročná tradícia, odborné know-how a reálny priestor pre ďalší rast. Areál záhradníctva s výmerou 7665 m2 sa nachádza v obci Limbach na južnom úpetí Malých Karpát, len približne 20 km od Bratislavy a 4 km od Pezinka. Atraktívna vinohradnícka lokalita ponúka dobrú dostupnosť, prírodné prostredie a výborné podmienky pre podnikanie s dlhodobou perspektívou. História záhradníctva siaha do roku 1996. Počas 3 desaťročí tu vznikol ucelený a funkčný areál, ktorý je pripravený na škôlkarskú výrobu, predaj rastlín, ovocinárstvo, vinohradníctvo aj rozvoj vlastného záhradného centra. Súčasťou ponuky sú záhradnícke stavby, skleník, skladovacia hala a technologické vybavenie na pestovanie rastlín. Skleník a hala sú postavené z trvanlivých materiálov, ktoré v nezmenenom stave vydržia desaťročia. Funkčná infraštruktúra umožňuje plynulo nadviazať na existujúcu prevádzku alebo vytvoriť vlastný podnikateľský projekt. Základné vybavenie záhradníctva umožňuje vegetatívne alebo generatívne množenie rastlín buď odrezkami alebo štepením. K dispozícii je teplovodné vykurovanie buď zemným plynom alebo propanbutánom, teplovzdušné vykurovanie zemným plynom a elektrické vykurovanie stolov. Pridanú hodnotu predstavuje pomologický sad a ampelografický vinohrad. Pomologický sad poskytuje množstvo informácií, ktoré je možné využiť pri zostavovaní obchodnej ponuky. Všetky obrázky a videozábery použité v našom e-shope pochádzajú z nášho pomologického sadu a ampelografického vinohradu. Netradičné ovocné druhy a odrody sú základom pre vybudovanie originálneho katalógu, ktorý sa odlišuje od bežnej ponuky. Ovocný sad slúži na posúdenie kvality získaných odrôd. Zbierky ovocných druhov, zriedkavých odrôd a perspektívnych kultivarov viniča vytvárajú pevný základ pre originálny sortiment, vlastnú produkciu, množenie aj šľachtiteľské projekty. V našom pomologickom sade udržiavame hlavne originálne odrody zriedkavých druhov ovocných drevín a kríkov. Sad slúži aj na odber vrúbľov a odrezkov na množenie. Základom pre udržanie ziskovosti je neustále zlepšovanie predajného sortimentu. Neprestávame pracovať na objavovaní nových druhov a odrôd. Klimatické zmeny neúprosne zasiahnu každého pestovateľa, ak zostane nepripravený. Pri selekcii zohľadňujeme rôzne faktory, z ktorých najdôležitejší je schopnosť druhu dlhodobo sa vyrovnať so zmenou klímy. Medzi naše hlavné priority patrí vytvorenie izolovaných populácií vysokohodnotných genotypov gaštana jedlého. Limbach a jeho okolie má vhodné pôdne aj klimatické podmienky na šľachtenie tohoto cenného druhu stromu. Súčasťou nehnuteľnosti je vlastný e-shop a skladové zázemie. Základné vybavenie záhradníctva umožňuje balenie rastlín, skladovanie balíkov a voľný pohyb dopravných prostriedkov a manipulačných zariadení podľa potreby. Skladovacia hala má potrebnú kapacitu na uskladnenie obalového materiálu a dostatočne veľké priestory na balenie objednávok. Kombinácia internetového predaja a kamennej predajne je optimálnym riešením pre zabezpečenie odbytu. Byť prítomný v online priestore znamená užívať si predaj bez bolesti hlavy. Výhodou sú zákazníci z celej Európy, ktorých počet prevyšuje počet zákazníkov zo Slovenska. Samozrejmosťou je poskytnutie poradenstva, ako používať e-shop v jeho súčasnej podobe. Novému majiteľovi je k dispozícii aj poradenská podpora pri prevádzke záhradníctva a online predaja. Záhradkári z celej Európy sledujú našu ponuku a radi si objednávajú z nášho sortimentu odrody, ktoré nikde inde nekúpia. Neustále obnovujeme sortiment ponúkaných odrôd a snažíme sa reagovať na požiadavky zákazníkov. K dispozícii je dvojgeneračný rodinný dom s celkovou plochou 482 m2. Umožňuje komfortne spojiť bývanie, riadenie firmy a každodennú prevádzku na jednom mieste. Záhradníctvo Limbach nie je iba nehnuteľnosť. Je to pripravený podnikateľský príbeh s infraštruktúrou, identitou, zákazníckou základňou a priestorom pre novú víziu. Záhradníctvo Limbach. To je miesto pre záhradníctvo, ovocinárstvo, vinárstvo, agroturistiku alebo vzdelávacie projekty. Miesto, kde sa tradícia stretáva s budúcnosťou.